Najväčší potlesk dajme tam, do Bolčianskej aktivite mladých, www.tam.yv.sk. To sú tí hlavní organizátori, ktorým veľmi pekne ďakujeme. Tak, to je ono, ešte väčší potlesk dajme. A New Legend teraz, tak by som povedal k tej minútke ticha, skladba sa volá... Skladba sa volá Zlomené krídla. Tak, privítajte mi potleskom, začíname tento fantastický večer v piatok v Topolčanoch s New Legend. Príjemnú zábavu, priatelia! Yeah.
Ty mi povieš pravdu, že už máš vlastný dve. Ako ty,